Vážení občania, dovolte mi, aby som vás takouto formou informovala o úradných hodinách Mestského úradu pre verejnosť. Z dôvodu pokračujúceho núdzového stavu a zákazu vychádzania od 1.1.2021 úradné hodiny pre verejnosť sú pondelok až stredu od 8.00 do 12.00 hodiny. Štvrtok je nestránkový deň. Je možnosť len podania záležitosti dokumentov do podateľne medzi 8 a 12 hodinou a v piatok taktiež sú úradné hodiny pre verejnosť od 8 do 12 hodiny. Žiadame občanov, aby dôkladne zvážili osobnú návštevu mestského úradu len v nevyhnutnom prípade a na komunikáciu využívali mail alebo telefonický kontakt. Telefónne kontakty sú zverejnené na webovom sídle mesta, prípadne poštové služby. Mesto Žarnovica ďalej vyhlasuje od 7.1.2021 výberové konanie na obsadenie riaditeľa riaditeľky základnej umeleckej školy tu v Žarnovici. Nástup nového riaditeľa by mal byť od 1.3.2021. Všetky podmienky pre prihlásenie sa do výberového konania sú zverejnené na webovom sídle nášho mesta. Ďalej by som chcela informovať o časoch a termínoch na bezplatné antigenové testovanie, keďže mnohí z vás telefonujete, píšete nám na mestský úrad aj mne osobne. Mesto Žarnovica oznamuje občanom, že bezplatné antigenové testovanie na mobilnom odbernom mieste je zabezpečené pracovníkmi Mediform SRO Nová Baňa, a to v pracovných dňoch od 8.00 do 16.00 hodiny na ulici Bystrickej v priestoroch športového areálu. S tým, že vlastne posledný odber je vykonaný o 15.40. Je možné potom sa dať otestovať aj v Novej Bani v priestoroch bývalej nemocnice na ulici Cintorínskej, taktiež každý pracovný deň od 10.00 do 18.00, kde posledný odber je vykonaný 17.40. Ja by som využila takúto formu ešte pre blahoželanie k novému roku. Takže milí občania, diváci televízie Panoráma, dovolte mi, aby som vám poblahoželala, nech nový rok splní vaše všetky tajné priania. Nech sa vás problémy stránia, všetko krásne v novom roku. Nech vždy máte len takých úprimných ľudí popri boku. Veľa zdravia, prežite nový rok v šťastí, zdraví, v láske, v pohode a potom bude aj život krajší. Vážení občania, začiatok roka sa už tradične spája aj s vybavovaním záležitostí ohľadom podania daňového priznania k dani z nehnuteľností. Daňové priznanie k dani z nehnuteľností na rok 2021 sa podáva mestu Žarnovica v termíne do 31. januára 2021. Daňové priznanie je povinný podať každý daňovník, u ktorého nastali počas minulého roka 2020 také zmeny skutočnosti, ktoré majú vplyv na vyrubenie dane z nehnuteľnosti na rok 2021, napríklad kúpa nehnuteľnosti, predaj nehnuteľnosti, zmena výmery alebo druhu pozemku, zmena čísla parcely v dôsledku nového geometrického plánu, zmena výmery zastávanej plochy stavby, zmena účelu využitia stavby, bytu alebo nebytového priestoru. Povinnosť podať daňové priznanie majú aj tí daňovníci, ktorým bolo v roku 2020 vydané právoplatné stavebné povolenie na stavbu. V tomto prípade sa podáva priznanie k dani za stavebný pozemok za všetky parcely, ktorých parcelné čísla sú uvedené v právoplatnom stavebnom povolení o celkovej výmere. Taktiež je potrebné podať daňové priznanie, ak bolo daňovníkovi v roku 2020 vydané právoplatné kolaudačné rozhodnutie k stavbe. Priznanie sa podáva podľa stavu platnému k 1. januáru 2021 na tlačive daňového priznania, ktoré je zverejnené na internetovej stránke mesta v záložke tlačiva na stiahnutie dane alebo je k dispozícii v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici. V prípade zmien oproti minulému obdobiu stačí podať čiastkové daňové priznanie, ktorom sa uvedú len zmeny oproti poslednému podanému priznaniu. V prípade zániku vlastníctva nehnuteľnosti sa podáva čiastkové priznanie na zánik daňovej povinnosti.
Najneskôr do 31. januára 2021 je možné v rámci podania daňového priznania uplatniť si aj nárok na zníženie dane z nehnuteľností v roku 2021 na tlačivé príloha k daňovému priznaniu. Zníženie dane si môžu uplatniť občania, ktorí sú v hmotnej núdzi, a tiež občania, ktorým bol v roku 2020 vydaný preukaz občana s ťažkým zdravotným postihnutím, čiže si prvýkrát uplatnia nárok na zníženie dane v roku 2021. Uplatnenie zníženia dane je možné len do 31. januára 2021. Po tomto termíne nárok na zníženie dane v roku 2021 zaniká. Občanom starším ako 70 rokov bude zníženie dane poskytnuté automaticky podľa našej evidencie bez povinnosti uplatňovať si nárok. V prípade, že daňové priznanie nebude podané v termíne do 31. januára 2021, správca dane vyrobí daňovníkovi pokutu, ktorej minimálna výška podľa zákona je 5 eur. Čo sa týka podania daňového priznania, vzhľadom na aktuálne opatrenia proti šíreniu pandémie a ochranu zdravia, žiadame občanov, aby dôkladne zvážili osobnú návštevu úradu len v nevyhnutnom prípade a na komunikáciu s úradom využili skôr e-mail, telefonický kontakt a poštové služby. Daňové priznanie môžu občania podať aj elektronicky v prípade, že majú aktivovanú elektronickú schránku, alebo ho môžu vyplnené podať v podateľni Mestského úradu na prízemí úradu v klientskom centre počas aktuálnych úradných hodín. Milí žiaci, rodičia a priatelia školy, do nového roka by som vám chcela popriať veľa zdravia, šťastia, spokojnosti a vzájomného porozumenia a zároveň by som vás chcela informovať o dôležitých informáciách, ktoré súvisia s organizáciou vyučovania po ukončení vianočných prázdnin. S ľútosťou musím konštatovať, že sa nám nesplnilo naše koncoročné želanie vrátiť deti od 11. januára naspäť do školských lavíc, pretože zlá epidemická situácia to nedovoluje. Vzhľadom na okolnosti súvisiace s pandémiou a so zavedením lockdownu na území Slovenskej republiky bude výchovno-vzdelávací proces od 11. januára do 24. januára 2021 prebiehať nasledovne. Žiaci na prvom stupni od 11. januára do 18. januára prechádzajú na dištančné vzdelávanie. Triedne pani učiteľky budú rodičov informovať o rozvrhu a spôsobe komunikácie. Úprava dištančného rozvrhu pre prvý stupeň bude zodpovedať odporúčaniam štátneho pedagogického ústavu. Podľa COVID-automatu by sa žiaci prvého stupňa mohli vrátiť do školy od 18. januára 2021. Podmienkou ich návratu by však bolo otestovanie rodiča a zamestnancov školy. Všetko však bude závisieť od vývoja pandemickej situácie. Na základe odporúčania ministerstva školstva budú v prípade záujmu otvorené aj školské kluby detí, pre deti zdravotníkov, ako aj pre deti rodičov z kritickej infraštruktúry či pre deti rodičov, ktorí nemôžu pracovať z domu. Počas tohto obdobia nebude v prevádzke ani školská jedáleň. Žiaci 2. stupňa budú od 11. januára do 22. januára zatiaľ predbežne pokračovať v dištančnom vzdelávaní podľa rozvrhu, ktorým sa riadili do 18. decembra 2020. O termíne polročnej klasifikácie budeme zákonných zástupcov včas informovať. Na webovom sídle našej školy sme zverejnili manuál Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky Návrat do škôl, ktorý slúži na rýchlu orientáciu pri zabezpečovaní prezenčného vzdelávania v školách a prevádzky v školských zariadeniach pre žiakov základnej školy. Aj touto cestou chcem preto poprosiť všetkých zákonných zástupcov, aby sledovali náš komunikačný portál EduPage a webové sídlo školy, prostredníctvom ktorých budeme informovať o aktuálnom organizačnom zabezpečovaní vzdelávania. V prípade potreby môžu rodičia využiť rady a pomoc našich odborných zamestnancov, školského psychológa alebo špeciálnych pedagógov.
Uvedomujeme si, že obdobie, ktoré tieto mesiace prežívame, je naozaj mimoriadne náročné pre nás všetkých, preto nezabúdajme na dobrú spoluprácu, komunikáciu a tolerantnosť.